mojej mame. A to je mega pravda. Sme na Slovensku a tu je proste pitie národný šport. Pracovať s čistou hlavou, to je jediný môj kľúč k úspechu. Uh-huh. Ja som išla na pivo a až po druhom pive som niekoho zavolala, že nech ide so mnou. Ešte horší, lebo oni drogovali, fetovali. To bolo taká facka, ja to nedokážem opísať. Ale ja som mala pocit, že ja zomriem pri tom. Ja nemôžem proste zostať v tomto hovne, ktoré ja robím. Chápeš? To je úplný mindfuck. Ja som strašne zvedavá, že či toto ľudia pochopia. Ahojte, vítajte pri novej časti nášho podcastu s Lulou. Ja som Peťuš, ty si Lula. Úplne som rozhodená, lebo už sme nahrávali proste celé intro, už sme sa dostávali aj do témy a v tom momente mi proste totálne, že vyskratoval počítač, takže som proste rozhodená z toho. A vidím, že nahrávame proste už 15 minút. A nič. No. Takže ona je Peťuš a ja som Lula. Tak. No a ešte raz opakujem to, čo som hovorila predtým, že my sme si tak povedali, že ten prvý diel bol taký ujebaný, že buď si budete mysleť, že sme proste na hlavu, alebo sa fakt, že zasmejete. Druhý diel sme išli do takej vážnejšej roviny. Vieš o tom, že sa hovorí, že inteligenciu ľudí poznáš podľa toho, na čom sa zasmejú, a to je mega pravda. Mega pravda. Že inteligenciu ľudí, ak sa vieš zasmieť aj na úplnom hovne, tak si inteligentný, lebo to vyber... Ono to je, neviem, skôr mne veľakrát príde, že napríklad niečo mi nedošlo vtipné a strašovala ľudí nejakých iných, proste sa áno, sa na tom sme v kine napríklad, áno. No, tomu ver. No, a to je pre, a teraz na tým zarozmýšľaj, lebo na farme napríklad, že ja som povedala joke, akože tým nechcem povedať, že som múdra, ale vlastne poviem tým, že som múdra, že povedala som joke a nikto sa jej zasmial a jedine štáb sa smial. Takže hneď som vedela, že... Áno, vieš, že ty patríš... Áno, ja patrím inde, že ja patrím... Ja som zle na zlej strane. No, takže podľa toho. No a pokračuj, áno, prvý diel bol taký súhlasý. No, a druhý diel išiel do takej vážnejšej roviny, pretože sme sa venovali nevere a zašli sme pritom aj do takých... Marianských priekov. A dnes sa budeme rozprávať o tom, na čo sa nás reálne pýtate, akože asi najčastejšie, okrem nejakých kokos vzťahových a materských vecí a takých. A akú farbu používam na vlasy? Akú farbu používaš na vlasy a odkiaľ mám ja okuliere na modré svetlo, to je proste never ending story. Change of lifestyle, čiže zmena nášho životného štýlu, pretože obidve máme za sebou dosť, nechcem povedať, že drastickú, ale akože dosť výraznú zmenu životného štýlu. A fakt, že veľa sa na to pýtate, či už je to tá stránka toho cvičenia. Teba sa pýtajú, ako cvičí, ako si schudnúť. Ako sa mi podarilo schudnúť. Ako sa ti podarilo schudnúť. Mňa sa pýtajú na chudnutie po pôrode hlavne. A plus fajčenie. Fajčenie je taká tá vec, na ktorú sa pýtajú, že úplne... Áno, áno. Úplne... Ja len súhlasím a chcela som dodať k tomu, že fajčenie, že... Ja som sa pokúsila, lebo to nejde, že ty si sa normálne, že na prvýkrát, že si s tým sekla? No mne sa to hrozne ťažko hodnotí, lebo ja som vlastne potom začala fajčiť vodnú s Viktorom, vieš? Čiže to bolo ako keby, že ten nikotín som si stále nejako doplňala. Áno, lebo ale, skôr ten zvyk. Ale ten zvyk toho. Ako keby, že som sa zbavila toho zvyku v tom, že v tých situáciách, v ktorých som fajčila cigarety, už som ich nemala, ako keby, áno. Toho som sa zbavila a potom som sekla vlastne aj s tým nikotínom. Ja keď som si čítala, že koľko, keď vodnú fajku fajčíš hodinu, že to je, keby si vyfajčil 10 cigariet, tak som si povedala, že si radšej zaplním cigaretu, lebo mi chutí viac než vodná. Mne to tiež chutilo viac. Ale chcela som povedať to, že ja som prestávala 15 krát, ja už som bola na seba mega nahnevaná. Fakt mega nahnevaná, lebo vždy, keď som si povedala, že prestávam, vydržala som tie najhoršie dni, tak potom som si išla zapaliť. A vždy. A už som mala nervy, že Lucia, nerob to, nie. Aj tak som to spravila, už mi to bolo aj smiešné. No a jeden z tých pokusov bol tak, že my s Dodou sme sa rozhodli, teda ja som sa rozhodla, Doda ma musela nasledovať, lebo som ju donútila. Aby sme išli na hraničnú, to je vlastne protidrogové. Ja to mám kartu založenú. Keď to na mňa niekto vyťahne, ja nemôžem povedať nič, ja to mám reálne kartu založenú. A
najviac je, že tam ťa volajú po mene. Akože, že Lucia. Vieš, že dočakajú, keď ťa doktor teda volá už do ambulancie, tak po mene, aby, lebo to musí byť anonymné, tam proste sedeli rôzne fetky a tak. No a my sme sa tam išli liečiť od toho nikotinizmu. No a ten doktor, my vlastne tam, oni vám spravia odber, je to proste zadarmo aj všetko, tak preto sme to išli, že ideme to skúsiť. No lenže Doda nakoniec nešla ináš do ambulancie. Mm-hmm. Lebo jak som sa vrátila, povedala sa som... Sa dosrala z toho. Povedala som, že mi brali odbery. Uh-huh. A ona, že... A ja, že tebe čo? Už pôjdeš na radu? Ona, že ľudská, ja nemôžem ísť. A ja, že prečo? Ja som fajčila marihuanu. Oni zavolajú mojej mame. Ja sa nezavolajú nikomu, mame, veď tu sú peťací proste. Ty ideš na anonymné protidrogy. Zavolajú buď policajtov alebo jej mame, takže ona sa mi vlastne priznala v tom, čo mi predtým nepovedala, lebo vedela, že keby mi to povie, že hulila, tak ano, ju strašne za to dám dole, takže ona sa mi priznala až tam na tom kresle, tak sme ušli, ona nešla a samozrejme, keď sme vyšli, sme si zapalili, ale chcela som povedať to, že keď sme tam boli, tak on mi ponúkol už nejaký liek, ktorý sa dáva normálne na fajčenie, že keď niekto akože prestáva cigaretami, tak to pomôže cez tie prvé dni nejako sa preniesť. No lenže tento liek môže spôsobiť akože zlabilnejšou psychikou úzkosti alebo niečo také, tak som si povedala, že to nebudem užívať. No ale on mi povedal potom, že tie náplasti Nikoret, tie by pomohli v konečnom dôsledku. A on povedal, že vlastne závislosť na cigaretách, psychická závislosť na cigaretách, vlastne fyzická, lebo však to ťa brutálne dáva dole, je taká istá ako závislosť na heroine. Takisto silná. A si predstavte, cigarety sú voľne dostupné. Mm-hmm. Ty hoci kedy môžeš kúpiť, je to mega ľahké začať fajčiť a je to mega ľahké, aj keď skončíš, iba vyjdeš pár metrov a kúpiš si tie cigarety. Hlavne všade to aj vidíš. Áno. To je to, ako vidíš, že... to vo filmoch, vidíš to v seriáloch, vidíš, že ľudia na zastávke fajčia, ideš do kaviárne, tam sa všade to je, že furt to máš na očiach. Ináč, toto bol môj sen. Ja keď som fajčila a pila, tak som pozerala tie také kaviárne, kde sa nefajčí a ľudia tam robia na notebooku alebo si čítajú knižku a pijú čaj alebo kávu. A ja, že ježiš, strašne chcem byť jeden z tých ľudí, ktorí nepotrebujú proste fajčiť ani piť a majú proste úplne, že... Jak sa to, good, no proste, že great time sami o sebe, ano. Že sú iba v tej kaviarni, vieš, a cítia sa dobre. Strašne som chcela byť tým človekom takým usporiadaným. Áno, ja som chodila do kaviarne fajčiť. No, presne, ja to isté. Narýchlo na kávu a vy... A proste neexistuje, že ideš do kaviarne, kde sa nefajčí. No, vôbec. A vidieš o tele, si jak popolník. A toto bolo najhoršie, že mňa to už tak obmedzovalo, vieš, že ja som nechcela cestovať dlho vlakom, lebo proste obmedzovalo ma to v tom, že nemôžem si zapaliť. Maria, keď sa išlo autom, tak sa stalo na každej tretej pumpe. Na každej, a fajčilo sa, alebo sa fajčilo v aute. No ale v konečnom dôsledku, presne včera som to akurát hovorila, že ja si osobne myslím, a teraz to hovorím preto, pretože ja som najťažší oriešok, podľa mňa. Ja keď som prestala fajčiť a prestala piť, tak to dokáže každý. Ja som bola podľa mňa najťažší oriešok, čo moja sestra vlastná mi povedala, že ľudská, podľa mňa ty budeš fajčiť. Ty si proste taký typ. Ja si neviem ťa predstaviť, že nebudeš fajčiť. Vieš? Ježišmaria. No. A ja som s ňou vlastne, ja som sa tým upokojovala, čo mi to povedala. Ja, že fakt, asi je to tak, no. Áno, áno, ježiš. Ale ja ten typ nie som a nikto z vás proste tým typom není. My s tými cigaretami sa nenarodíme. Ani nie sme ten typ, ktorý by fajčil. Každý dokáže prestať fajčiť, len je to mega náročné a treba si to priznať, že je to náročné. A presne včera som to hovorila, že ono je to tak, akože rozmýšľam nad tým, asi je to hovadina, že prečo sú legálne tieto veci ako alkohol a cigarety, keď to podľa mňa u ambicióznych ľudí, ktorí sú ambiciózni a chcú budovať niečo viac ako len obyčajný nejaký priemer, čo nehovorím, že je zle, každý sme iný, nie, každý má podnikavého ducha alebo niečo také, ale osobne si myslím, že u ambicióznych ľudí alkohol a cigarety zabíja sny. Lebo ti bere energiu. Minimálne 50% ty ideš so všetkým dole. Zo svojich nárokov na život, so svojou energiou, so svojou chuťou niečo zmeniť. Lebo ja som si všimla, že po mega dlhej dobe, keď som si zapálila, nebolo jedno. Nebolo totálne jedno. Ja som tam sedela a mne to bolo jedno. Keď som pila, že dala som si po neviem dlhej dobe, dajme tomu už nejaký pohárik, a jak ma to ovplyvnilo, jak ma to ovládalo. Ale mne sa to proste nepačilo, aby ma to ovládalo. Mm-hmm. Chápeš, ty sa nemáš pod kontrolou, nemáš pod kontrolou svoje rozhodnutia a stále sa tvári, že sa rozhoduješ sám za seba, pritom to není pravda. Chápeš? Lebo tým, že fajčíš, ono to ináč funguje normálne,
neviem, či to poviem úplne presne, ale čítala som o tom ináč aj knihu, keď som chcela prestať fajčiť. Opäť máme tip na knihu. Hej, ináč. Kupovala som ju mame, neprečítala si ju fajčiť ďalej, ale kupovala som ju a neviem, či sa volala ako prestať fajčiť, alebo niečo také, bola česká, tuším. A bolo tam napísané, že vlastne cigarety pôsobia na receptory v mozgu, ktoré vlastne dávajú von serotonín. Mm-hmm. Tým, že si zapálíš, tak otupuješ ten receptor. Áno. A tým pádom ten serotonín sa ako keby nevie nejako dostať von a preto potrebuješ fajčiť ako keby viac. Mm-hmm. Chápeš? Mm-hmm. A keď prestávaš fajčiť, ten receptor je tak otupený, že on si to šťastie, alebo jak by som to povedala, nedokáže vybudovať sám, preto je človek nervózny, preto proste, kým sa ten receptor úplne očistí na to, aby človek dokázal normálne prežívať emócie. Chápeš? To je úplný mindfuck. A to, že alkohol funguje takisto jak Neurol, Lexaurin a tak ďalej, lebo oni fungujú na tej istej báze, len z toho, že nemáš z toho opicu. Však... No alkohol je úplný extrém. Akože ja... Ja celkovo... Pri alkohole vyslovene, že nerozumiem, ako môže byť voľne dostupný. A ako môže byť tak akceptovaný našu spoločnosť. Akože vyslovene, že fakt, že tomu nerozumiem. Ani nerozumiem ja. Tomu. Ani ja. A mrzí ma to, dosť ma to mrzí. Toto je mega unpopular opinion, podľa mňa, lebo však sme na Slovensku a tu je proste pitie národný šport. Ale fakt, že ja to takto vnímam. Ja tiež. A mrzí ma to, že veľa... No, takto skôr. Ja som strašne rada, že existuje nejaký Instagram a existujem ja alebo tí, ktorí máme málo rokov, a uvedomujeme si teraz, aké je to zlé a dokážeme to tým ľuďom dať. Strašne veľa ľudí, kvôli napríklad, neviem, ako to máš ty, Peťuš, ale mne veľa ľudí písalo, že prestalo piť a fajčiť a ďakovali mi. To fajčenie mám ja, no. A ono je to o tom, že veľa ľudí, ktorí napríklad idú že do dôchodku, tak povedia, že dôchodok, to je druhý život. Že tam normálne druhýkrát sa ako keby nadýchneš a ide žiť úplne iný život, lebo tí ľudia si začnú užívať. Lebo totálne sa ti zmení vlastne to, jak si preto, funguješ. Pretože doktor im zakáže piť, vieš, vykašľú sa na cigarety, už povedia, že kokos, ten si ten život ešte užiť. Zrazu prestanú piť a fajčiť. Zrazu začnú chodiť proste po túrach, zrazu začnú chodiť proste po na veci, na ktoré nechodili, lebo proste nepijú, nefajčia. Zrazu sa im otvoria dvere, lebo majú mega veľa času, mega veľa energie. A povedia, že ten život je super, ale prečo sa toto chcete dozvedieť, ty vole, keď budete mať 65 rokov, 70 rokov? Prečo si ten život nezačať užívať v tom útlom veku a začať pracovať na svojich snoch a pracovať s čistou hlavou? To je jediný môj kľúč k úspechu. Ja by som vôbec nebola tak, kde som, keby pijem. Nikdy. To som si istá. Úplne. No, poďme tak zhrnúť, že ako vyzeral náš život predtým, než než nastala zmena. Povedzím to. My sme mali asi veľmi podobné fungovanie. Obidve sme robili v detstve veľa športu a boli sme také aktívne a potom sa niečo zmenilo. U mňa to bolo, ja si to pamätám, že ja ešte keď som mala nejakých 12-13 alebo tak a naši ma poslali do tábora, čo ja inak som neznašala detské tábory. Ja som vždy chcela, vždy som tam nebola. Tak sem ma poslali a boli tam aj starší, bola tam jedna baba z mojej školy bývalej a bol tam taký chalan, ktorý sa mi vlastne páčil, lebo to bol taký bad boy, to už vtedy tak bolo. Tak oni tam chlastali na Teňaša a fajčili. A ja som vtedy proste povedala, že ja nikdy nebudem piť a fajčiť. Že ešte stále som bola pod vplyvom tých mojich rodičov, že proste v žiadnom prípade. Ja potom... Ježišmaria. Potom prišlo to, že jednak som prestala robiť šport. U mňa to bolo vlastne, ja som sa tak nejak, to bolo také divné leto, kedy sa stali proste nejaké veci, plus som začala chodiť na gympel, kde všetci strašili s tým, že proste tým, že to bilingual, tak to bude oveľa ťažšie, musíš sa venovať škole a tak. Tak som vlastne sekla s tým, tancovala som hip-hop, to bolo posledné, čo som tak športovo robila. A... Pamätám si, že prvýkrát som pila v Sade Janka Krála 15.3.2008 asi 8 to bolo. To sú tie februári a marce. Akože roky mi nejdú, ale mala som 14 rokov vtedy. A išli sme von. Išli sme von s partiou chalanov tiež z našej školy. Jeden sa páčil jednej kamoške, druhý sa páčil druhej kamoške. Ja som išla, že však prečo nie. No a oni vymysleli, že ideme piť. A to už v tých 14 to bolo také, že stále som bola taká, že
nie. Ale neboli to tak, nebola taká tak grázelská partia, že všetko mi to prišlo taký, že oni boli takí zo slušných rodín a tak. A hovorím si, že tak keď oni to robia, že tak asi to nie je až také zlé. No a kúpili sme si v Auparku Nikolausku a vtedy som sa prvýkrát opila. A ten stav sa mi tak páčil, lebo to bolo také dobré, zábavné opitie, že sme začali takto pravidelne chodiť von a tak som vlastne začala piť a postupne nejak k tomu pribudli aj cigarety. A dlho som fajčila, takže som si nekupovala cigarety. Vždy ma niekto ponúkol a ja som fakt, že mega dlho fungovala, takže som vyfajčila, že 2 cigarety za deň, že cestou do školy, cestou zo školy. Prvýkrát som si kúpila krabičku cigaret sama, keď som sa strašne pohádala s mamou a som si povedala, že a teraz akože za trest, že ty sa takto správaš ku mne, tak ja nepôjdem do školy a idem si kúpiť krabičku cigaret. Akože strašná pomsta. Strašná pomsta. A no a potom mi to tak nejak prirastlo proste ku mne. Že ani nie ten alkohol, že chodiť von áno, chodiť na diskotéky áno. Ale ja som vždycky mávala obdobia, kedy som si napríklad, ja som mala 16 rokov a povedala som, že dobre, teraz pol roka nebudem piť. Že ja som mala úplne, že v hlave tak nejak zafixované, že nesmiem sa stať závislou na alkohole, takže si budem dávať pauzy a budem sa testovať, že či som v pohode. A neviem, prečo som toto mala pri alkohole a pri cigaretách vôbec. A tie cigarety boli úplne, že moje. To bola taká moja vec. Vždy každý vedel, že ja mám cigarety, že ja ponúknem cigaretami. Mala som proste 4 krabičky, keď sme išli v piatok večer do mesta. Jednu čokoládových Black Devil Egg a 3 Davidovky. Vieš, úplne proste akože extrém. A fakt, že podľa mňa strašilo a ľudí sa tak spájalo, že to Peťa, si vieš, cigarety. Hej, to si vieš spájať s človekom. A ja som si to ja tak. S mojou mamou si to spájam, že dojdem do toho bytu, vidím ten balkón a evokuje mi to strašne, strašne cigarety. Strašne no. To evokuje. A preto si myslím, že je ináč rozdiel, keď sa presťahuješ a začneš tam na novo. Že je to taký s čistým štítom, že je to trochu ťažšie, keď prestávaš, ako keby v tom starom obydli, ale vlastne ja som prestávala tiež tam, kde som predtým fajčila. Ale ja normálne, môj príbeh je tak identický, že ja neviem ani, že čo začínať. Ja som tiež chodila, vlastne začala som chodiť s jedným chalanom. Predtým, samozrejme, ja som nemohla fajčiť, lebo tréningy. Trénerka by ma zabila. By ma vyhodila zo skupiny, čo bol pre mňa najväčší strach vtedy. No a on akože začal na mnou chodiť, fajčil, hovorím, pri mne fajčiť nebudeš. Ja som športovec. No, raz ma mama vytočila. A už on si nebola športovec. A ja, že... Dám si, tak som fajčila a on, že to je ako fajčiš, ak ty nevieš ani fajčiť, ja, že čo prosím. A on, no, že to musíš proste, vieš, že potiahnuť ano. A že dá to do seba. Ja, že dobre, tak som začala. No a keď to dáš do seba, tak sa roztočí koleso. Proste, keď začneš fajčiť normálne a nie, že iba, vieš, tak ten nikotín sa ti dostane proste. A máš taký ten stav. To točenie, presne. To príjemné točenie, ja si pamätám, že to som ja hovorila na začiatku, že ja preto fajčila, mne sa páči ten pocit, že nie som závislá, mne sa proste iba páči, že to tak točí, že to, je to príjemné. Áno. No. Bože. Takže, ja som akože vtedy, dobre, tak som si zapalila, potom hovorím, že tak si kúpime krabičku na poli. Ja som fajčila vždy, keď som bola s ním, možno 2-3 krát do týždňa. A potom som išla na Gimpel a jak som proste chodila som do Žiliny na nemecky a bola som tam na intraku. A tam, že na intraku, to isto začneš fajčiť, lebo vždycky v nedelu sme tam chodili piť. A vždycky v nedelu proste riešil sa, či sa bude fajčiť, ale ja som skôr pila, ako som fajčila. No a raz som si kúpila cigarety, také Petri, také rúžové slimečky. Viem. Vieš to? Viem, presne. Ja som si uvedomila, presne, ja som si uvedomila, že išla som do školy a že fajčím. Akože tú cigaretu. A veľmi dlho som mala tú krabičku, možno 2-3 týždne. A stále tam bolo veľa cigaret. A že fajčím. A ja, že to čo robím? Ja idem do školy a ja fajčím? Ja? Že ja som športovec. Že to čo robím? Chytila si cigarety, zahodila som ich do koša a odtedy som nefajčila. No, len to bolo fajn, kým som bola na intraku. Potom som sa vrátila kvôli tomu frajerovi. No a už to bolo tak, že som kamošku najlepšiu namotala, že kúme si na poli krabičku, lebo ja som chcela namotať niekoho, Ježiš, ako oni namotali mňa. Na poli krabičky, to bolo. Presne, tak ja som namotávala všetkých okolo na to, nech začnú fajčiť a všetci pozačínali fajčiť. Lebo mňa to upokojovalo, že aj niekto iný, že toto má a proste, že budeme z toho nejako spolu. Úplne to isté. Takže začala som proste takto fajčiť. S pitím som ale iné, čo isté. Ja si uvedomujem, keď teraz mi tak ako keby naspäť chodia tie statusy z Facebooku.
ja tam mám napísané. No a odteraz očistá, že idem si dať proste detox, že neviem, koľko budem proste úplne čistá, nič nerobiť, že stále tam bola taká motivácia alebo niečo vo mne. Čiže tak že, áno, že budem piť, ale musím makať. Že na mne nesmie byť vidno, že ja som ten typ, ktorý pije alebo ktorý sa fláka po meste. Ale táto motivácia a toto tempo sa nedá zvládať vždy. Takže ja som sa našla, možno tak dobre, však pila som 17, som nepila rok kvôli úzkostiam, lebo som začala mať úzkosti a bála som sa toho stavu, že sa mi točí hlava, že sa nemám pod kontrolou, bála som sa, že sa mi niečo stane. No ale ja potom som prestala piť úplne tvrdé. Úplne. O, áno, aj ja. No, ale začala som piť pivo. Tvrdé nepijem. No. A pivo bolo také, že však nepiješ, však pivo není alkohol, vieš, to bolo už po farme, no, trošku pred farmou. A tam som si uvedomila, že ja som alkač, že však ja chodím na tie piva. Ja chodím na 2-3 piva, vyfajčím pri tom krabku cigariet a ja som z toho šťastná. Pri tom jedno pivo má asi 400 kalórií, bo to bolo. Dáš si 1200 kalórií. Akože, ja, no 3-4 som pivné brúško, tak nehovorí sa to nadarmo. 1600 kalórií, plus som si dala nejaký kebab alebo nejakú hovaninu alebo pizzu. A na druhý deň som mala o pizzu a vtedy ja jem, mega jem, vtedy. A 5. cez 9. úplne hovaniny. No tak samozrejme, akože našťastie tá moja postava s tým, že som 15 rokov proste robila šport, na ktorý som sa vysrala, začala som piť fajčiť, tak tá postava začala byť zaliatá vodou. Nepribrala som až do nejakých rozmerov, maximálne v najväčšej štádiu som mala asi 62 kg po farme. Ale proste stále som bola v tom zvyku, že však pri pive, a je mi jedno, kto čo hovorí, že pri pive a cigarete to je také moje, že tam sa ja utapám, to je také moje proste útočisko, kde sú moje bolesti a všetky moje strachy a tam je dobre, pretože do toho sa proste vnorím. Úplne som sa vedela do toho krásne vnoriť, to bolo moje bezpečné miesto, lebo to som robila proste sama. To som vedela, že tam som sama ja, dokonca už som bola v takom štádiu, že keď som išla von, išla som na pivo a ja som vedela ísť sama na to pivo. Ja som išla na pivo a až po druhom pive som niekoho zavolala, že nech ide so mnou. Ja som bola rada na mobile, fajčila som a pila som si sama to pivo a ten pocit, ako prehotám, aké horké, aké dobré a už že mi to stúpa do hlavy a potom som už mala náladu na iných ľudí. Ja som si proste v sebe riešila nejaké proste veci a páčila sa mi tá samota s tou... s hip-hopom dohromady, lebo som sa proste vnárala do textov takých opušťackých a do takých, ja neviem, motá na kadejakých oných tých quotes proste o tom, jak chápeš, že zlomená mládež, že tieto sračky a verila som tomu, lebo tak som sa reálne cítila. No a teraz, kedy prišiel ten zlom? No u mňa prišli tie zlomy podľa mňa tak, že viacero tých zlomov prišlo. S tým alkoholom bolo tých zlomov viac. A nikdy som s tým nemala problém. Že proste alkohol bol pre mňa taký, že kedykoľvek som si povedala, že proste nebudem piť, tak nebudem piť. Potom som mala dokonca počas výšky som mala to, že mne sa spravil tu nejaký flak. A môj doktor mi povedal, že to je pečeňový flak a že proste musím si dať ono to bolo podľa mňa niečo medzi ekzémom a zároveň neviem. Ale každopádne on mi proste povedal, že nesmiem jesť vypražané, mliečne, cukor a ešte niečo a nesmiem piť alkohol. Pečeňový flak. To nebol pečeňový flak. A ale on to tak nazval. A podľa... Máš. Počkaj, nie, ale to je... Pečeňový škvrný. Toto sa tomu tak podobá. Akože ja červené to bolo, jak žihlavka nejaká? No fakt, jak exém. Ale počkaj, lebo exém vyzerá trošku inak. Exém vyzerá, vieš, jak vyzerá exém. Taký suchý. No, toto... Čo? Nemusí. Exém buď mokvá, alebo je suchý. A jaký bol tvoj? Mokvel. To bolo také... Ťažko sa mi to. No, každopádne... To bolo v Nemecku a ja keď som bola decko, tak ja som mala vlastne tu a vlastne na nohách pod kolenami presne takéto nejaké flaky. A vtedy presne to isté. Zakázali mi mliečne, zakázali mi cukor, zakázali mi vypražené, zakázali mi neviem čo. A teraz vlastne mi dal to isté, len ešte tam bol ten alkohol, že nesmiem piť alkohol. A vtedy som mala takú dlhú pauzu. Vtedy podľa mňa prvýkrát prišlo to, že som sa začala zamýšľať aj nad tým, čím sa stravujem. Koľko tých? To bolo v Nemecku, to som mohla mať 18, no. Hej, to som mala 18. A prišla som na chuť takým veciam, ktoré mi predtým prišli ako úplný humus. Špenát, proste zelenina,
akože aj varená, aj čerstvá a tak a šalátov som si veľa začala robiť a tak, čiže ono to nech tak išlo ruka v ruke, že ako som obmedzila ten alkohol, tak aj tá strava sa mi trošku zmenila a no ale naďalej som fajčila a to fajčenie to bolo u mňa veľmi veľmi také, že ja som vlastne sa dala dokopy s Viktorom potom, čo som sa nejak tak pomaličky prestávala baviť s, či už s mojou partiou, alebo s rôznymi inými ľuďmi, s ktorými som sa stretávala aj mimo tej partie, s ktorými nás spájalo to, že sme na party, fajčíme, ideme na kavu, fajčíme, stojíme na... Vieš, že boli to proste ľudia, ktorí viedli presne taký, taký životný štýl ako ja, ešte horší, lebo oni aj drogovali, fetovali. A proste bola som s tým Viktorom nejaké maj, jún, júl, no ani nie 3 mesiace. A mala som 30. júla, som mala 23. narodeniny. Uh-huh. A 23. Hej. A som sa tak zamyslela, išli sme proste na kukamošovi na dom oslavovať tie moje narodeniny. A som sa tak zamyslela a hovorím si, že ty kokos, že ty oslavuješ 23. narodeniny a ty už skoro 9 rokov fajčíš. Vieš, že takto som sa dala do perspektívy tie čísla. Ja proste totálne nie matematik. A hovorím, že čo dieme? Že to je, že čo? Že proste 23 a už 9 rokov skoro fajčíš, že to je chore proste. A vtedy som si povedala, že okej. Ešte proste teraz, keď ideme piť, ideme oslavovať, budeme s ľuďmi, ktorí tiež fajčia, že proste OK, že toto budú posledné dni, kedy fajčím. A proste 1. augusta, alebo 31. júla dokonca, neviem, či to nebolo, že končím proste deň po mojich narodinách, že končím. A prestala som. A bolo to pre mňa najprv ťažké v tom, že ja som vlastne nevyhodila cigarety. Ja som si ich nechala. Na poličke, to sme bývali u Viktora ešte v byte vlastne v jeho detskej izbe. On nefajčil, hej? On nefajčil. On fajčil vodné. Ale to bolo, že raz do týždňa si išli sadnúť na vodnú. Že nebolo to jak teraz, že fajčí každý deň. No ja som si nechala tie cigarety tam na poličke, 4 krabičky Davidoviek, hovorím, nechám si to tu. Kúpila som si tie žuvačky, to bola úplná sračka. Uh-huh. Vôbec to nič, drevený, nič mi to jazyk, nespravilo. To je hovadina, nespravilo, že akože povedal, ten doktor, že vyhodené peniaze. Hej, jediná vec úplne. Sú tie náplaste, ani ten sprej, lebo to sa rýchlo metabolizuje. Uh-huh. No a bola som nervózna. A on, Viktor, mi vtedy po nejakých 2 dňoch mi povedal, že na čo proste si, že takto si sa rozhodla, že však mala si postupne že proste zmenšovať tie akože, že nevyfajčíš 5, ale 3. A to si a neviem, chcela čo. Počuť, čo? A ja proste, že no strašne som sa nasrala. Strašne som sa nasrala, že čo on ma tu podceňuje, že prečo proste by som to nemala zvládnuť a prečo ma nenechá ísť si tým svojím spôsobom, ktorý ja som si vybrala. A vtedy som si povedala, že vieš čo, tak ja to dokážem, že proste nemusím fajčiť. A už som si odtedy nezapalila ani jednu cigaretu. Druhá vec je to, že som začala s ním chodiť na vodnú a ako keby sme zvyšovali dávky tej vodnej, ale to pre mňa nikdy nebolo, podľa mňa bolo štádium, kedy už to hraničilo so závislosťou, ale pre mňa to, ja neviem, proste pre mňa tá vodná, nebolo to, tie cigarety presne. Sú taká kultúra. Iné, to je iné. A tá vodná nebola moja kultúra. Ja som tiež na vodnej nikdy nebola závislá, lebo proste to mi nenahradilo nikdy tie cigarety, nikdy. Však ja aj preto som s nimi chodila na vodnú a proste mne to nestačilo, ja som si musela tú cigaretu zapáliť. A mne to je taká hračka, keby si tam fajčíš, ty kokos, na čo a to má dým, a ty kokos budem oné, vyfúkovať veľa dýmu, na čo mi to je, mňa to nebaví, to ma bavilo, keď som mal 15. Proste no. Už ma to vôbec teraz nebaví, je to podľa mňa úplná hovadina. My sme na vodno chodili predtým, než som fajčila cigy. Presne, a ja keď som mal 14-15 rokov, proste. Presne, no. Že dým, dým, a všetci, že vieš koliečka, a to je proste, ale najviac je to, že veľmi ma baví, keď ľudia povedia, že no ale ja už nefajčím cigy, ja už fajčím IQOS. Alebo ja už fajčím elektronickú, alebo ja už fajčím ten vaporizer, či ak sa to volá. A ja, že dobre, to je to isté, ako keď povie, že ja už nepijem Nikolausku, ja už pijem Absolútku. To je proste to isté. Hej, alebo ja že ja nepijem
tvrdé pijem iba presne, víno. Presne, to no je úplne sa z toho jedno rovnako. A podľa mňa to je ešte horšie, pretože keď piješ, či keď fajčíš IQOS, tak ty si dávaš všetky tie dôvody, kvôli čomu by si reálne mohol prestať fajčiť preč. Áno. Ty zrazu nesmrdíš, ty nemusíš ísť von, pretože není ti zima, hej, takže môžeš zostať v byte. Ty reálne už z toho tak nekašleš, alebo no proste nemáš tak plúca ťažké, ako by som to povedala, z toho IQOSu. Nezahlienite z toho. A ty zrazu zistíš, že však ja fajčím len IQOS, však to je také tiché zlo. Vieš, že vlastne nie, však ja nefajčím cigy, však z toho nesmrdím, tak to je v poriadku potom. No není to proste v poriadku, není to OK a je to mega to isté, ten nikotín ťa ovplyvňuje a to je to najhoršie. A ja ďakujem Bohu cigaretám za to, že sú tak hnusné a robia všetky tie ostatné veci, kvôli čomu ľudia reálne sú ochotní prestať fajčiť. Kvôli tej zime, kvôli tomu, že smrdia, kvôli tomu, že im smrdí celé oblečenie, prsty im žltnú. To sú presne tie veci. Áno, žlté nechty. No. Vďaka čomu sú tie cigarety dobré. A keby fajčím aj teraz IQOS a počúvam nás, tak si idem v sekunde zapaliť normálne cigarety, vyfajčím celú krabičku a oplieskam si o čelo a poviem si, že keď budem toto tolerovať tým cigaretám a netolerujem sám seba, tak som proste asi kokot už. Inak mne to na IQOS smrdí viac ako cigarety. A to je to. To je to, že mne cigarety od malička voňali. A ja som proste od malička vedela, že ja raz budem fajčiť. Vedela aj keď to? Som mala tú fázu v tých 12-13, že som bola tak, jak moji rodičia, že nikdy nebudem fajčiť. Alebo možno som nevedela, že budem fajčiť. Myslela som si, že nebudem, lebo som to považovala za škodlivé. Ale mne to proste voňalo. Mne sa cigarety viažu na balkón mojej babičky na sídlisku a na fajčerskú izbu mojho detka alebo jeho pivnicu. A to sú proste ľudia, s ktorými ja som mala asi no dobré vzťahy proste s babkou v detstve, s detkom potom neskôr v puberte. A presne to bolo pre mňa to, že ako keby môj detko mal problém s alkoholom, bol aj na liečení a viem, že to narobilo zle v tej rodine. Viem, že proste preto môj otec je tak radikálne proti alkoholu. A možno aj to bolo to, že vtedy preto som si uvedomovala, že na ten alkohol si musím dávať pozor. Že, lebo ja som veľmi podobná v niektorých veciach, ako bol detko. A ja som vždy tak hovorila, že ja mám po ňom tú náklonnosť k tým závislostiam. Že to, že cukor, to sme mali úplne rovnako, proste nenažraní obidvaja, cigarety ja to a alkohol. A preto som si na ten alkohol dávala pozor, s ktorým on aj prestal potom. A bol dlhoročný abstinent. Hej. Ale s cigaretami prestal, až keď bolo veľmi, veľmi zle. A ja som presne si tak hovorila, že ja som proste ako on. To tak proste je. Ale toto je to, že čo na sebe neznášam a milujem zároveň, že som extrémista. Ja budem buď na maximum idem s tým, alebo vôbec. A to je v podstate aj dobre, aj zlé, pretože keď to robím na maximum, že keď idem piť, tak som sa proste fakt opila a bolo mi fajn. Keď som fajčila, tak som fakt fajčila a nie, že jednu cigaretu, dve do týždňa. Pretože to ma donútilo prestať s tým. Takže ja nemôžem vôbec a som za to vďačná. Pretože keby som taká, že nachádzam nejakú harmóniu v tých veciach, čo je nereálne proste, to není harmónia. Harmónia není dať si alkohol sem tam, zapaliť si sem tam. Moja sestra, ona študuje tú tradičnú čínsku medicínu a že tam jej povedali, ona si to pretvorila sama na seba, ona vie, že to není dobré, lebo robí všetky veci, ktoré sú zdravé. Ale žije v Považskej Bystrici, kde proste sú nejaké zvyky, cykly, hovadiny, nestretáva sa s tak otvorenými ľuďmi, alebo nemá tak otvorený svet tam, podľa mňa, ani sama seba, ako napríklad ja tu, keď som tu začala bývať. A ona povedala, že ľudská, musíš žiť ten život nielen do dĺžky, ale aj do hĺbky. A jak mi toto povedala, popri tom, jak držala víno a fajčila cigu, čo ja som ju pokladala za človeka, ktorý presne vie nájsť tú hranicu, keď som ja fajčila a pila, obdivovala som ju, lebo vie si nezapáliť. Vie si zapáliť, že ona nefajčí cez deň, až večer, keď sa zotmie, keď tak. Hej. Ale musí mať pri tom vodu. Keď nemá vodu, tak si nezapáli. Keď nemá tú cigu, akú chce, tak si nezapáli. Ja že Boha, jak to vie. Ale teraz ja som bola triezva. Neviem, koľko som nepila. Dlho som nefajčila a ona sa na mňa pozerá a ja triezva už veľmi dlho a veľmi dlho nefajčiaca a hovorím mi toto, že ten život netreba žiť len do dĺžky, ale aj do hĺbky. Ja sa tak na ňu pozerám a uvedomím si, že vlastne nie je až tak dobré, jak som si ju ja predstavovala, keď som si myslela, ak harmonicky žije a že
Alebo ja ty si to zle vysvetľuješ. Do akej hĺbky? Do tejto hĺbky? No, to je to. Že čo je tá hĺbka? Vieš, ja vidím kopec, ja vidím natúru, pozerám sa na to, čo si nikto nemôže kúpiť, lebo reálne si to musíš odšlapať. A vidieš na tú túru bez toho, aby si sa dokrcala z toho, že ti plúca nevládzu. A s tým, že sa ti tak točí hlava a máš dojebaný tlak, že musíš stať každé 2 metre kde si a pritom máš 20 rokov. A ty vidíš, ako ťa obchádzajú ľudia, ktorí majú 70 rokov a idú rýchlejšie ako ty. A potom čo si povieš? Toto je tá hĺbka, ktorú si ty proste reálne ideš, vieš. Aká hĺbka? V čom? Pre mňa je hĺbka cítiť sa triezva a vdychnúť vzduch, ktorý sa mi mega páči, aký je ľahký, a čítať si nejakú knihu alebo zamyslieť sa na nejakou myšlienkou popri tom, jak sa dívam na nebo. Toto je pre mňa hĺbka. Mm-hmm. Pre mňa už tie hĺbky, to boli najhoršie hĺbky môjho života. Takže to boli prekopy. Presne. Mariánske prekopy. A už to proste nechcem to zažiť. Toto není presne tá hĺbka. Hĺbka je to, čo pochopíš, až keď budeš napríklad také 3 mesiace nepiť. Mm. To je presne to, že teraz som vysvetľovala môjmu kamošovi, že... Čakala som, či to bude známy alebo kamoš. Ja som sa takto iba pozrela, ja už som vedela, čo. Ja som vedela, čo. No, vysvetľovala som mu. Už aj som zabudla, čo? O tom, že ja mu nedokážem presne vysvetliť, čo, aké, alebo nedokážem ho presne presvedčiť na to, lebo on si nedokáže predstaviť, že by si už nikdy nevypil. Mm-hmm. Ja mu to teraz, v momentálnom stave, akom je, nedokážem vysvetliť. Pretože on ma nikdy nepochopí. On ma pochopí keď za 3 mesiace. Mm-hmm. A jemu, keď sa otvoria tie dvere, ktoré sa otvorili mne, to je, keby mi dali dole normálne tieto slúchatka, normálne, ktoré boli proti hluku, dali mi dole 10 okuliar, ktorých som mala na očiach. A zrazu som si uvedomila, pozerala som sa na seba z diaľky. Ja som mala ináč veľké šťastie, že som bývala v jednom byte s človekom, ktorý presne robil to, čo som ja robila kedysi. Mm-hmm. A ja že zrazu som si porovnávala, totálne sme boli za jednou stenou. Ja som si robila zadanie do školy a on mal vedľa party. Mm-hmm. Ja, že ľudská, toto je ten čas. Toto je presne ten čas, ktorý si ty strávila tam. A teraz ho stráviš takto a tebe ide hore dole váha v prvom rade. Vždy ide dole váha, keď prestaneš piť, lebo ťa proste odvodňuje. Menej kalórií, lebo proste má to mŕtie kalórií prázdnych. Veľa ľudí sa ale bojí, že pri tých cigaretách zase príde tá váha. Nepríde tá váha. To, že prestanete fajčiť, má 0 kalórií. To, že to nahradzujete za cukriky a za debiliny, OK, tak sa najedzte, tak si dajte zmrzlinu, ale choďte sa prejsť aspoň 10 000 krokov denne a ten pohyb minus ten kalorický príjem, buď tá váha proste bude stať, ale vaše telo, moje telo vždy ochorelo ináč, keď som prestala fajčiť. Mm-hmm. Vždy za týždeň, dva, chora, priedušky, kašel, normálne nádcha, všetko. Takže ja som vždy z toho bola taká ty kokos, že... Vždy som vedela, že ochoriem a vždy sa to stalo. No ale toto bola tá halu, že ja, jak som si to vedela porovnať s ním a vedela som, koľko toho času, jak mi išiel hore proste bankový účet, moja energia, moje priority, to, jak sa on trápil, pretože ja som videla, jak sa trápi. On chcel prestať piť. On ma videl, čo robím. Nikdy si to nepriznal. Mm-hmm. Nikdy si to nepriznal. Že ja nechcem prestať piť. Ja by som to nechcel. Ja nechcem prestať toto. Áno, lebo však to je normálne. Áno. Ja, mňa by to nebavilo taký život. Ježe, ty si neužívaš svoj život. OK, tak si ho neužívam. Keď si myslíš, že ty si ho užívaš viac tým, že piješ, nemáš pravdu, pretože ty, keby si vydržal tie 3 mesiace a otvorili by sa ti tie dvere, ktoré mne, to bolo taká facka, ja to nedokážem opísať. Mne sa zrazu vtedy, ja som zrazu všetko videla tak jasne, že prečo je čo ako a prečo čo som ja zle robila a prečo je to takto. A zrazu som vedela všetko si správne načasovať, zatriediť, urobiť, zorganizovať. V mojom živote nastala totálna harmónia. Nemala som úzkosti a ja som bola za sebou tak spokojná a začala som na sebe stavať. A tento moment proste, jak tu sedím, tak to trvá 3 roky za chvíľu, za 2 mesiace. To budú 3 roky. A tá zmena, ja si vždy aj hovorím, alebo akože nechodím do kostola, nie som katolík, ale vždy si hovorím, akože vždy hovorím o Bohu, alebo o svojom vesmíru, o hocičom. Vždy, keď idem auto, tak si poviem, Bože, aká som vďačná za to, čo mám, ty kokos, že aká som, ale viem, že by som to nemala, keby nie som disciplinovaná. Keby pijem.
Áno, ono to ide všetko ruka v ruke, podľa mňa. No mňa presne toto napadlo, že vlastne ako keby ja vidím vo svojom okolí ľudí a podľa mňa je to proste všetko prepojené, že ono to není, že cigarety ťa demotivujú, alebo že keď piješ, tak nevieš makať naplno. Nie, podľa mňa je to všetko prepletené dokopy. Že ako keby že podľa mňa je to proste to, ako sa cítiš vnútorne, ovplyvňuje to, či robíš tieto veci, a to naopak zase ovplyvňuje to, ako sa cítiš vnútorne. Že je to taký posratý kolobeh a ja to proste vidím na ľuďoch v mojom okolí, ktorí proste napríklad fajčia, hej, a považujem ja to fajčenie za ich najväčší problém, že zatiaľ čo ja za tie 2 hodiny stihnem proste spraviť milión vecí, ktoré, dajme tomu, majú priamy vplyv na to, koľko zarobím, tak oni proste fajčia. To je prvá oni vec. Sú vonku a fajčia. A alebo proste sú na poháriku a fajčia. Hej, že ako keby ten fokus toho, čo robia, je tá aktivita toho fajčenia spojená s nejakým trávením voľného času. Toto je to, že ja nemám tak voľný čas, ja mám vždycky aktívny voľný čas. Ja proste sa snažím využívať svoje dni efektívne. A to je to. A kdežto ľudia, ktorí fajčia, pijú alebo robia podobné neresti, majú 2 svety, jak Hannah Montana. Mm-hmm. Proste oni unikajú z reálneho sveta. A toto je presne teraz to. Cez týždeň chodíš do roboty. Presne. Prepneš sa cez tie pauzy, kedy ideš fajčiť. A tebe je dobre. Tebe je dobre. Si v inom svete, presne, ako keby. No. Tebe je reálne dobre cez ten víkend, alebo kedy, keď sa proste opieš, ty si v tom svete, kde patríš. Mm-hmm. Kde ti je dobre, kde máš sebavedomie, kde je to všetko OK. A ty zrazu stratíš motiváciu meniť ten svoj normálny život. Lebo ty vieš, že príde čas, ktorý nestojí až tak veľa peňazí, však sa opieš, dáš si cigarety, teba to dá do moodu, v ktorom ty potrebuješ byť do tvojej komfortnej zóny, kde ti to vyhovuje. Ale reálne svoje problémy, napríklad ja som si to veľmi všimla, pretože keď ja mám nejaký problém, čo urobí človek, ktorý fajčí? Ide si zapáliť. Ja dýcham, uvažujem, bolí to, tie emócie sú fakt ostré. A s tým, že sú ostré, tak ja ich musím formovať a vyriešiť ten problém čoskoro, aby vo mne nebol. Kdežto, keby som fajčila, tak to dám to pod koberec. Tak to tak posúraš, ako keby pred sebou. A to, alebo alkohol je to isté. Sebou a ono ťa to furt dobehne. A to nie, že furt dobehne za mesiac. Teba to dobehne za 10 rokov. A ty za 10 rokov si zrazu povieš, kokos, čo mi je? Čo som taký divný, taký nenaplnený? Čo to také divné? To sú nevyriešené veci, ktoré si odmietol riešiť kvôli tomu, že si sa rozhodol ich dať pod koberec. Ale oni tam sú. Každá jedna vec. Či už to bolo, ja neviem, nevyriešené nejaké spory, veci, ktoré ťa štvali. A toto v mojom prípade to tak bolo. A preto pravdepodobne to je aj v ostatných prípadoch, lebo momentálne za tie 3 roky ja viem povedať nie ľuďom, ktorým som predtým nevedela. Ja sa viem ohodnotiť svoj čas a viem sa dominantne za seba postaviť. Kvôli nikomu, kvôli sebe, pretože som si uvedomila, ako mám riešiť veci? Bez cigariet a bez alkoholu. Ja som strašne zvedavá, že či toto ľudia pochopia, čo hovoríme. Lebo pre mňa je to úplne samozrejme automatické, lebo som si to zažila. Lebo u mňa proste zmena toho životného štýlu išla ruka v ruke so seba rozvojom a nejakým rozvojom seba lásky a liečení sa po tej duševnej stránke. Presne. Ale pokiaľ si to niekto nezažil, tak podľa mňa má pocit, že mi teraz tu úplne ako keby, že mu to možno vôbec nedáva zmysel, čo hovoríme. Ja som sa tiež nespojila dokopy. Ja som nerozumela tomu, že prečo ja som proste v tej puberte alebo už na rozmedzi puberty a dospelosti, že prečo ja som furt taká nešťastná, prečo sa mi nič nedarí, prečo Presne. som nešťastná, prečo mám napíču vzťahy a tak ďalej. A teraz, keď sa spätne na to pozriem, tak to bolo, že dobre, veľký aspekt bola antikoncepcia, ktorá vieme, že má veľký vplyv na nazvem to teraz úplne v zjednodušenej verzii duševné zdravie. Preto som ju neužívala. K tomu cigarety.
k tomu alkohol, k tomu automaticky to, že ty menej spíš, lebo chodíš na party, to ťa rozbije. Menej to spíš a máš nekvalitný spánok. Máš nekvalitný spánok. Nemáš kde si dávať serotonín, lebo nešportuješ, pretože není čas a bolí to. Hlavne to bolí. Áno. S tým alkoholom a cigaretami to bolí. Ty sa zadýcháš, bolia ťa priedušky, nechce sa ti. Ježišmaria, ja som milovala telesne. U mňa to strašne bavilo. No. A ja som nevládala. Ja síce som cvičila na tej telesnej a hrala som, ježiš, to si pamätám, basketbal, keď nám dala. Hrozne ma to bavilo. Ale ja som mala pocit, že ja zomriem pri tom proste, presne, jak mi a to, keď si uvedomíš, že máš 20 rokov a akurát žiluješ s takýmto issue. 20, to ja som mala, že 16-17, no, však to je extrém. Však to je, akože, jak sa máš cítiť fakt, keď budeš mať 60-70 rokov? Proste, akurát sa dívam na to, stenu, že... kde je napísané, teraz je čas na zmeny. No. Je to tak? A to je to, že ty si to proste nespojíš v tej dobe. Nespojíš, lebo všetko ostatné si myslíš, že to je barlíčka tvoja, ktorá ti práve naopak pomáha, aby áno, si zvládol alebo si, svoje alebo to veci. Berieš ako normu, že takto to má byť. A to je to, že strašne veľa ľudí si zvykne žiť v tom, že sa cítia nepríjemne. Že ty si myslíš, že však takto to je. Proste, áno, že bolí ma chrbát, alebo bolia ma plúca, alebo však jasné, dobre, zadýcham sa pri tom. Vieš, že ako keby už it's your new normal. Áno, prvá vec a druhá vec je tá psychická bolesť. No. Že sa cítiš byť stratený, nezaradený, že sa cítiš, že ťa nikto nechápe, lebo ty sám seba chápeš presne v tom stave vtedy, keď si opitý, lebo to je nádherné. A ja presne viem, keď si prečítam svoje popisy k fotkám pred 4 rokmi, ľudia, neviem, akože to sú také opušťačky, že nechápem, že som sa nezabila, alebo čokoľvek, však to je strašné, fakt strašné. Ja si uvedomujem, že nikto iný nebol strojcom mojho šťastia, len ja sama, ale prikladala som to k svetu, ako ma tresta. No už len svet by ma trestal. Sama seba. Presne, veľmi dobrý taký, neviem čo to je, moto, alebo jak by som to nazvala, som našla a bolo tam napísané, že... Alebo v knihe to bolo, tuším. Hej. Bolo tam napísané, že keď sa cítiš byť zavretý v klietke, tak sa presvedč o tom, či tá klietka není zavretá z vnútornej strany. Mm-hmm. A to je presne to. Ja som sa tam zamkla sama. A kričala som o pomoc, ale nikto mi nevedel pomôcť, lebo ten kľúč bol na tvojej strane. Je to tak. Proste až mi ide normálne zima. Aké to proste, chápeš? No. A toto je inak úplne najväčšie... strašne poetické. Oslobodenie, keď si uvedomíš, že proste ty to máš celé vo svojich rukách. Všetko. To či sa ti darí. To, či zmeníš ten životný štýl. To, akých ľudí máš okolo seba. To, akých ľudí priťahuješ si do života. To všetko je to tu. To je to, že ja vždycky, keď zaspávam, tak jak si robím proste, že vďačnosť, za čo som vďačná, nie len keď zaspávam, ale aj tak celkovo vždy ďakujem Bohu, že som zdravá. Lebo včera som si to presne povedala, jak som išla zaspávať, že Bože, ďakujem, lebo som sa cítila nejako nachladnuto a prvýkrát v živote, ma prešlo nachladnutie bez toho, že som ochorela. Prvýkrát v živote. A povedala som si, že Pane Bože, ďakujem ti za to, že som zdravá, lebo všetko ostatné dokážem bez toho, že mi musíš pomáhať. Všetko ostatné dokážem sama a môžeš sa na mňa pozerať, len ma udrž byť zdravou. Mm. Lebo to je vec, ktorú proste nevieš až tak ovplyvniť. Hej, môžu sa diať okolnosti, osud. Áno. Len existuje, ja neviem, áno, či existuje niečo také. Nikdy nevieš, čo sa môže stať a tak ďalej. A preto vždy strašne moc ďakujem, lebo keď je človek chorý, tak ti nepomôžu žiadne peniaze na to, aby si bolo. Ale okay, si zober, koľkokrát si bola chorá, keď si pila a fajčila. Milión. Čiže ja som bola, kúse mi niečo bolo. Sračky som jedla. Tomu ver. Sračky som fajčila, sračky som pila. Presne. A hlavne vždy sa mi to zviezlo na priedušky. Ja môžem povedať, že odkedy nepijem a nefajčím, ani raz som mi mal chytené priedušky, dokonca ani počas korony. Mm-hmm. Ani počas korony. A toto je to, že... Je to proste fakt veľký rozdiel. A to je presne to, že fakt len nech som zdravá a všetko ostatné dokážem urobiť sama s vlastnou snahou a vlastnou neskutočnou motiváciou, ktorú mám v sebe od svojho narodenia, mať a dosiahnuť niečo viac. Nie viac, aby som bola bohatá, aby som ukázala niekomu, že ja tu mám a toto je to a ja budem povýšenecká, ja budem namyslená. Sama pre seba, že som človek, ktorý je z mesa a kosti ako každý jeden človek na tejto zemi. Každý máme proste rovnako sa narodíme v podstate.
rovnako sa narodíme s rovnakým telom, s rovnakým časom, s rovnakými vecami. To je jedno, odkiaľ ste a z aké rodiny pochádzate. Lebo vždy si poviem, že keď Freddie Mercury môže byť zo Zanzibaru, bola som na Zanzibare a stal sa legendou, tak už od hocikiaľ pochádzate, tak ten život dokáže byť iný, len sa nemôžete definovať svojou minulosťou. Ja som mala tiež svoje problémy v minulosti a bolo ich mŕte veľa, nebudem o nich rozprávať, lebo sa nerada ľutujem. A bolo ich strašne veľa a nemala som dobré detstvo. Ale ja sa nebudem definovať tým, čo sa mi stalo. To je to. Proste nebudem sa definovať. Mne sa toto stalo, tak preto sa cítim takto. No cítim sa tak, chcem sa tak cítiť. Prečo si to robím? Ja chcem lepší život. Chápeš? Netreba sa definovať tým, čo sa ti stalo. To je celé. Takže myslím si, že ďalší bod, čo tu máme, je, že ako nesklznúť späť. A to by som napríklad úplne vyčiarkla kvôli tomu, že ten človek, keď zistí, aké to má výhody, nikdy nesklznúť späť. Presne to som chcela povedať, že my sme to vlastne už povedali. Že presne. Ako náhle ty to pochopíš a ako náhle prejdeš tú hranicu toho, že už sa ti začne dariť, už pociťuješ tie benefity, tak ty vlastne nemáš dôvod sklznúť naspäť. Vôbec. Nemáš. A ja mám hlavne oheň v očiach, keď to hovorím, že to sa nedá ani nedostať do seba toto, lebo to je normálne, vo mne je také nadšenie, keď o tomto môžem hovoriť a keď sa snažím niekoho presvedčiť alebo dať na tú cestu, lebo je to mega jednoduché a hlavne je to zadarmo, proste nepí a nefajčí, je to ešte zadarmo. Čo zadarmo, ešte koľko ušetríš? No hej, akože rozjebeš to inde. Neklamme si. Ale pre mňa, ja si to pamätám, keď som sa raz snažila prestať fajčiť ešte v Nemecku. A toto je inak mega dôležitý point, ktorý by som chcela vyzdvihnúť. Musíte to chcieť zmeniť kvôli sebe. A nie kvôli nikomu. Musí to byť kvôli sebe. Ja vždy, keď do mňa niekto jebal, najlepšia ja kamoška do mňa, že toto presne. Ja som aj povedala, že dobre, ja to skúsim. To není šanca to vydržať, lebo keď to nerobíš proste pre svoje vnútorné presvedčenie, bez šance. A pre mňa bolo super to, že po mne to môj muž, vtedy sme spolu iba chodili, on to vôbec nechcel po mne. On ako v podstate presne, nefajčiar, bol proste, jemu to vôbec nevadilo. Jemu nevadilo, že smrdím jak popolník. Jemu nevadilo, že my sme dosúložili na hoteli, ja som si sadla do okna a išla som proste dve cigy po sebe, že to tam smrdí, jemu to nič mi na to nepovedal. Ani môjmu, presne. A ja keď som videla jeho a to, že on športuje a to, že on proste mal vtedy veľmi clean lifestyle a videla som ako keby tie benefity toho, tak som si povedala, že ja nemôžem proste zostať v tomto hovne, ktoré ja robím a musím sa posunúť jeho smerom. A plus to, že ma teda podcenil v tom, tak som si povedala, že ja ti ukážem. Presne. A to zase nefunguje na každého. Každý sa vie, ako keby niekto potrebuje tú pozitívnu motiváciu a to mám vo väčšine prípadov ja, napríklad v mojej tvorbe, že ja potrebujem proste tú pozitívnu motiváciu. Ale aj tá negatívna je dobrá. Ale áno. Je, ono je to v podstate obe sú fajn. Ono ťa to dojebe na chvíľku. Presne, dojebe ťa to na chvíľu a potom si povieš, napríklad môj bývalý frajer, ešte taký dávnejší, tak mi povedal, že jeho, je to hovadina, lebo je to porovnávanie sa, a to proste som bola ja, keď som mala 21 rokov, a hovorí, že jeho hotelovka, čo on chodil do Pešťan, že viac ako nemecký gympel, že nie, že prosím. No vtedy pred 10 rokmi to bola najlepšia škola, blablabla. Hovorím, že hej, to mi hovoríš bez vysokej školy? On, že ani ty nemáš vysokú, čo na mňa hovoríš? Ja, že dobre. Podaná prihláška a teraz robím štátnice 5. rokom. Už s ním nechodím, ale pozdravujem ho. Nepozerám, že sa na mňa tajne honí. Ale proste budem magistra. No za chvíľku. Takže už toto bolo to, že toto mi v živote nikto už nepovie. Končím. Chápeš? Poďme si na záver povedať niečo k tomu cvičeniu, lebo na to sa ľudia tiež veľa pýtajú. Ja by som začala tento posledný bod našej debaty iba tým, že ja si pamätám, že keď ja som ťa začala sledovať a nejako registrovať, tak ty si často hovorila proste na Instagrame o tom cvičení a tak, a ty si povedala vtedy jednu vec, že teba na tom baví, ako cítiš, že si silnejšia. Že a toto so mnou tak zarezonovalo a to bolo presne to, keď ja som potom začala chodiť do posilky vlastne nejakých 8 mesiacov po pôrode. Ja som nikdy predtým nechodila do posilky. Ja som si 2 roky platila členstvo vo posratom fitine. Bola som tam dvakrát. Iba by si to mala skrku, že platím si členstvo, ale... Ja som bola tak lenivá, že ja som nevedela ani ísť dať tú výpoveď do toho fitinu.
Ne. Lebo však raz som tam prišla, večer, smerom do klubu dole, keď som išla, lebo som bolo po ceste, tak som sa tam zastavila a však mali otvorené do 22. a poslala ma preč, že to už oni teraz neriešia tak večer, že to musím prísť cez ja. A to som mala kúsok od roboty. Proste akože úplne, no a to je presne tá lenivosť. To už teraz by som si nikdy nedovolila. Jasné, ani voči svojim financiám, jasné. Ani voči... A to presne to všetko, veci, to je to. No, a proste, že 2 roky som si tam platila členstvo, bola som tam 2-krát. A jak som začala potom po porode vlastne chodiť s Viktorom do posielky, toto bola presne moja motivácia. Že ja... Mne nešlo to, že schudnúť, lebo ja som bola vtedy vychudnutá až moc. Ja som bola podľa mňa vysatá zo všetkej energie z toho dojčenia. Ale bola som proste slabá. Ja som cítila, že ja som slabá, že sa necítim dobre a že chcem byť proste silná a pevná. A toto mňa napríklad strašne motivovalo, keď ty si to vlastne takto vyslovila a ja, že tomu ver. A potom presne, ak som cvičila, tak som to cítila, že presne. A vytlačím viac a dokážem a vládzem viac. A si proste, na seba hrdý. Ty dokážeš za tú hodinu, za deň byť na seba neskutočne pyšný. Pretože ty zrazu dokážeš to, čo si nedokázal pred mesiacom, pred dvoma. Prvá vec. Druhá vec, to, že sa formujú svaly, že vyzeráš lepšie. Oblečenie, do ktorého ty dávaš reálne peniaze, nevyzerá tak, jak vyzeralo pred dvoma mesiacmi. To není tým, že oblečenie, lula, že odkiaľ máš tie gate, odkiaľ máš tie leginy, lebo ti robia dobrú postavu. Ne. Ono tie leginy nie sú možno až tak pekné, len proste je to o tom to, že proste naozaj si tú postavu musíš vydreť, ale to není to, že ideš trpieť, to proste nie je to. Ide o tom, ty si ideš užívať, čo tvoje telo dokáže, lebo fakt každý jeden človek má to isté telo, v podstate. A... Je už fakt na tebe, či naozaj ty ideš na tú túru a vyjebeš sa na to v polke a ideš naspäť. Jak napríklad Benny, moja kamoška. Išli sme na túru. Koľko do nám dá 27 rokov, teraz 28, pohľavne je stará už. No a išla, samozrejme fajči Aikos. No a išla na túru, ona skoro zomrela. Ja som si myslela, že normálne jej zoberiem nejaký kyslíkový agregát so sebou, alebo čo, lebo ona vyzerala jak 80-ročná žena. Nakoniec, samozrejme, to zvládla a bola na seba brutálne pyšná a povedala, že pôjde. Ale si zober, koľko námahy, to muselo stať oproti tvojej námahe. Presne, vieš čo som, ja som ju všade čakala, ja už som videla, čo mám robiť. Ono, že ty čo máš vrtul v ryti a že tebe jebe, že to je, ja by som to na nohe preskakala na jednej, že najľahšia túra na Slezský dom úplne a ona išla zomrieť. A ja keď som si toto, to ma strašne motivuje, že ja keď som ju videla, že koľko ona je možno o 2-3 roky staršia odo mňa a ja keď vidím ju, jak trpí pri normálnej veci, ako je najzdravšia vec na svete, čo môže byť chôdza. A si tak spomenieš naspäť, ak ty si tak trpívala. Ja aj presne toto isté som jej povedala, že Danike, ja som bola na svojej prvej túre, išli sme na Popradské pleso, čo bola hodina. Ja keď som došla naspäť úzko jak hajzel, ja som si musela dať paralén, takto som doklepalo. Akože reálne dvojhodinová túra. Takto som doklepalo. Ja som normálne si myslela, že idem si zavolať sanitku, že mne je normálne zle. A toto, keď som si povedala, už som povedala, že v živote to nemôžem zažiť. A ja idem makať na tom, aby som reálne mohla využívať svoje telo. A fascinuje ma, jak vidím ľudí, jak dokážu robiť stojky, jak dokážu robiť, ja neviem, veci v joge, jak dokážu zdvíhať sa takto. Ja keď si spomeniem, že ja som vedela spraviť špagát. Lebo som chodila na gymnastiku a potom som začala chodiť na hip-hop a ja som sa ho okamžite naučila znovu, lebo to telo si pamätá. Ja som bola mega motivovaná sa ho znovu naučiť. Presne. Už teraz je to trošku ťažšie, ale inak, že vraj v tehotenstve si oveľa viac ohybná, ako, len že to není úplne zdravé to využívať, lebo ty si síce ohybná, ale môžete to potom, keď už prestaneš byť, tak akože narobiť nejakú šarapatu, ale je presne, toto je napríklad taká vec, ku ktorej som sa ešte nedostala a strašne chcem, že znovu vedieť špagát. Lebo to bola moja špecialita proste. To sa akože úplne podľa mňa v pohode naučíš. Ja ho viem od 4 rokov, mám 26. Stále. Teraz by som ho spravila hocikedy. Lebo akože ja ho reálne robím. Stále popri rozcvičke, stretchingu sa snažím proste zapájať svoje telo najviac ako vieme. Pri nakupe. Tak dúfam, že aj dneska, keď budeme točiť to intro, tak... A v jednom klipu som na eskalátore robila šnúru. No, takže je to iba to, že chci využiť svoj život, svoju hlavu na zarábanie peňazí, na robenie sa lepším a byť najlepšou verziou samého seba.
Iba toto je to, nebuď lepší, ak ja, lepší, ak Peťu, už nebuď lepší, ak hoci kto iný. Byť... Tuto mám. Byť najlepšou verziou seba samého. To je cieľ. A vždycky robiť veci, lebo ináč dokáže sa, tam sú aj také mindfucky, že keď napríklad už si v tej ceste a zrazu si aj tak uvedomuješ, že nerobíš dosť. A to býva také demotivujúce. A ja som vtedy našla presne to, že vždy sa snažiť robiť veci najlepšie, ako vieš, ale nikdy nie lepšie. Lebo keď ty sa snažíš ísť zo svojich 100%, každý má tých 100% inde, na 110, tak už je niečo zlé. Ty sa presiluješ úplne zbytočne, lebo nemá to efektivitu a v konečnom dôsledku je to proste kontraproduktívne, kontraproduktívne. Takže proste vždy ísť na svojich 100%, nepočúvať ostatných v tom akože bode nech... No proste počúvať svoje telo. Toto aj ja sa snažím ľuďom vysvetliť, keď sa ma často pýtajú, že čo robíš, keď proste nevládzeš? Alebo že čo robíš, keď máš taký deň, že sa ti nedarí, alebo že nechce sa ti, alebo niečo. Hovorím, že snažím sa na to objektívne zhora pozrieť, prečo sa tak cítim. A pokiaľ cítim, že prokrastinujem, len preto, že aby som prokrastinovala, tak sa snažím nakopnúť. Ale pokiaľ cítim, že to telo si potrebuje oddychnúť, lebo posledný týždeň som ho zaťažovala, alebo mám proste takú a takú fázu cyklu, čo napríklad strašne... Neviem, či sa niekedy dostajeme k téme ženský cyklus, ale ako keby v našej spoločnosti my fungujeme tak, že musíš stále fungovať rovnako. Stále. A vôbec sa nebere ohľad na to, že žena jednoducho predtým, než dostane svoje dni, má ako keby prirodzene to telo si žiada kľud, a menej stiahnuť sa má, do presne. seba, má menej energie a jednoducho, že my to neakceptujeme. Ja som sa naučila tieto veci akceptovať a presne toto hovorím ľuďom, že nesnaž sa na silu ísť cez seba a furt ten full výkon. Jednoducho počúvaj to telo a keď si potrebuješ oddychnúť, tak si oddychni. Alebo sa ma pýtajú, že chodíš do posilky, chodila si do posilky, aj keď si mala svoje dni. Hovorím, Ako som sa cítila? Presne. Pokiaľ som sa cítila v pohode, išla som. Pokiaľ som v tej posilke cítila, že nevládzem dvíhať toľko, čo som vládala dvíhať, alebo nevládzem ísť tak dlho, tak som išla lightovejšie. A keď som cítila, že potrebujem ležať doma v posteli, tak som si lahla domov do postele, poprosila som Viktora, aby proste zabavil Sárku na 2 hodiny a ja som oddychovala. Presne, no. A to je podľa mňa tá cesta k tomu, aby si sa nedojebala s tým, že vlastne máš na seba až príliš vysoké nároky a že až vlastne potom sama sebe stojíš v ceste k tej spokojnosti, lebo furt niečo od seba chce, že nikdy nie si spokojná. Ono treba akceptovať aj tú dĺžku tej cesty. Vieš, že nechce všetko, že zajtra, lebo teraz som motivovaný, som nastavený. Ono je to o trpezlivosti. Mm-hmm. Vieš? A nechce, že budem mať najlepšiu postavu za 2 týždne, to není možné. Budeš ju mať za 3 roky, možno za 4. A ako náhle si ty obľúbiš tú cestu, pri dobrom výkone, tak je to ľahké. Presne. Toto je presne to, že naučiť sa žiť a nie ísť za tým cieľom bez hlavo a pozerať sa iba, kedy už tam budeme, lebo to je najhoršie, čo môže byť. Je super mať ciele a je super mať vízie, ale oveľa dôležitejšie je podľa mňa si užívať tú cestu k ním, ako sa strašne fokusovať na to, že toto chcem dosiahnuť a musím to dosiahnuť. Lebo to môže mať presne ten opačný efekt. Že sa zasekneš a nevieš, čo ďalej, nevieš, ako ďalej. Ale keď si užívaš tú cestu, a to bol pre mňa toto bolo pre mňa, keď sa mi otvorili tie dvere toho, že ja som si vlastne začala strašne užívať to, ako žijem, to, ako fungujem a čo sa deje. A ja som sa cítila chvíľku tak divne, že čo sa stane, niečo zlé, že ja sa cítim strašne dobre, vieš, že určite sa musí niečo pokaziť, že ja sa cítim extrémne dobre a hlavne aj to, že zrazu si uvedomuješ, využívaš efektívne svoj čas, ty máš nad vecami nadhľad, ty už neriešiš konfliktné situácie, pretože k tebe nechodia automaticky, pretože sa im vyhýbaš v podstate, nepriťahuješ si ich do života. Ty zrazu si uvedomíš, že robíš veci pre seba, že sa fokusuješ na seba, lebo chodíš cvičiť, lebo si si našiel tú hodinu denne na to, aby si ho venoval sám sebe ten čas, ktorý reálne potrebuješ. Je to aj psychohygiena, aj
vlastne príjemné s užitočným. No. A potom sa už odmenuješ za to jedlo. Naozaj si idem dať omáčku z McDonaldu, ktorá má 120 kalórií a ja som pred chvíľou 10 minút na pase skoro vypul dušu za 120 kalórií. Už si to prerátaš, oplatí, neoplatí, dám si to raz za čas, OK, hľadám zdravšie alternatívy, hľadám proste nízko... 100% pomarančový čus? Nízko kalorické alebo zdravšie. Hej, že treba proste vždy nad tým rozmýšľať, aby ste si nestali v ceste, keď už niečo robíte. A práve preto proste. Ja som strašne rada, že už to takto máme za sebou. Vyboskávala by som nás. A ja som fakt, mňa to robí šťastnou. Mňa vyslovene, že som našla v sebe vnútorné šťastie a nepotrebujem nikoho iného, aby ma robil šťastnou. Presne. Lebo som vďaka všetkým týmto veciam, o ktorých sme sa dneska rozprávali a vďaka tomu, že som sa ich uvedomila, som proste šťastná. A to neznamená, že som teraz každý deň mega happy a že ma nič netrápi. Áno, ale... Ale vieš, keď si zoberiem ten gesamtbild toho, že vlastne ako som sa cítievala predtým a ako som fungovala predtým a ako sa cítim teraz a ako fungujem teraz. Že ten pomer toho šťastia a nešťastia, aj tá úroveň tej spokojnosti, to sa nedá porovnať. To je prvá vec. A druhá vec je aj to, že máš v sebe proste už úplne inak si veríš. Prvá vec. Mm-hmm. Druhá vec, aj keď príde niečo zlé, čo proste v živote chodí, tak už máš inak si veríš, ako to zvládnuť, ako s tým handliť. Kdežto? Predtým som sa životom viezla. Stalo sa niečo zlé. Bože, mne sa stalo niečo zlé. Áno. A čo teraz? Vieš? Ja chudiatko. No, čo teraz? Lebo sa mi to stalo proste a neviem to riešiť. No, pomôžte mi, presne, všetci ľudia. Presne. A aj toto je spravajte to. A pýtala som sa o pomoc ľudí, od ktorých som vlastne tú pomoc ani nechcela. A oni sa tí kokos nado mnou trápili a snažili sa mi pomôcť, ale pritom som ich reálnu pomoc nechcela. Toto je nefér. Tiež ani voči obyčajným proste ľuďom, ktorí stojí okolo teba. Takže preto som ja úplne rada. Presne, ja sa nemám strach. Toto je to, že ten strach je v tom, ten skľučujúci pocit strachu, že zlyháš, že niečo nezvládneš, že nezvládneš byť sama, nezvládneš odísť, nezvládneš sa na niečo vykašľať, nezvládneš povedať kamošom niečo, si o tebe budú myslieť. Toto všetko je strach, ktorý netreba potláčať. Treba si ho normálne pripustiť. Presne a stráviť ho. No. A reálne zistiť, že tebe sa naozaj nič nestane. Ja som povedala, čo ľuďom, ktorých so mnou pili, nie. Bavím sa s nimi teraz? Nie. Mrzí ma to? Nie. Ja ich nepotrebujem. Nie preto, že chcem byť, ja neviem, že som vlh samotár, v podstate som, ale mám presne pri sebe ľudí, ktorí potrebujem, ktorí sú na mojej ceste, ktorí ma nestopujú, ktorí mi proste doprajú, ktorým doprajem ja, ktorým sa proste posúvame sa navzájom a týchto ľudí si momentálne priťahujem do života. Iba preto, že som nemala strach ukončiť veci z minulosti. Áno, a nemáš tam to, že aj keby si o niekoho z nich prišla, že tak sa ti zrúti svet. Nič. Lebo vieš, že tí ľudia prišli preto, aká si ty a ako keby... Proste príjmeš tú lekciu od toho človeka a vieš ho pustiť ďalej. Áno. Aj keď ťa to sere, ale ty vieš, že sama so sebou vieš vydržať a vieš žiť na toľko. A aj keby ťa vyhodia v Texase holého, tak si tam vybuduješ proste nové friendships a nový domov a za mesiac tam ťa budú všetci milovať. Vieš, a toto je presne to. Ja si natoľko verím. A práve preto idem do života s riskom. Jasné, že je super, keď ťa majú ľudia radi. Jasné, že je super, keď nájdeš ľudí, s ktorými vibuješ, s ktorými si na jednej vlne, s ktorými sa podporujete, s ktorými si doprajete. Veď to, akože, pre mňa je to fucking blessing, že som spoznala teba, momu, Betku, že proste to sú vy ste inšpiratívne ženy, s ktorými mám pocit, že tam není ani toľko to nejakej, že závisti, alebo všetkých tých vecí, ktoré bývajú v týchto ženských zvláštnych vzťahoch, hlavne keď sú akože majú rovnakú kariéru alebo niečo. Že všade to tak bolo proste v robote, vždycky tam boli nejaké trenice a proste, že ja som za to mega vďačná. Ale to, že ja som bola sama a necítila som od nikoho podporu a všetko som našla v sebe, to je pre mňa tak oslobodzujúci pocit, lebo viem, že keby to prišlo znovu, tak to dám. Presne, presne. Ono je to presne o tom. A toto všetko vedie s tou celou cestou ozdravenia sa tým, že vylúči všetko, čo ti v živote robí zle. Škodí. No. Takže ja by som iba odporúčala, proste to skúste. Skúste sa aj prvé 3 mesiace a môžete nám napísať, že ako sa vám darí?
Mali by sme dať na Instagrame takú výzvu. Mohli by dajme nejaký iné hashtag proste. Ja napadajú za ja ho sem napíšem, keď na ňo prídeme a nebude príliš vulgárny. Aj teba napadli? Aj také veci? Dobre, som rada, že ja som jediná. Nasty bitch. No, takže aj tým by som to asi aj uzavrela. Ty chceš odo mňa meno hashtagu, potom, jak som pomenovala svoju beauty stránku Psia Mater. Ja som ju našla inak minulé. Minulé som ju našla. Čítala si? Pozerala som, máš tam nejaké videá s nejakým dievčaťom a neviem, kto to je. To je pani. Počúvaj, kamoška. Počúvaj, tam, keď si prečítaš, že ako nemať, počkaj, čo som povedala, že ako nemať vlasy suché jak slamu škrečka džungarského, to bol nejaký nadpis mojho beauty blogu, hej? Takže keď si nájdete psiavater.blogspot, ja som tam dala také porovnania, že akože je extrém. Ja som to niekedy čítam. Budem si čítať. Zatiaľ som ho iba vypatrala. No, ja som dva roky som ho nečítala, poviem si ho prečítať asi ja, lebo akože fakt dobrú vec. Tam bol. Yes. Takže tak. Takže dobre. Sa pripravte na výzvu. Čo máme teraz? Okay. No však začína apríl. Začína apríl. Hm? No ale keď sa postriháme a vyjdeme, nebude apríl. No to je pravda inak. No. Takže... To už bude možno aj po porode. Keď to vyjde von. Iha. No dobre, tak proste dáme si od teraz 3 mesiace. Nejak to pekne načasujeme. Od teraz? A dáte si všetci tetovanie povinne, ani neviem, kde to mám. Ja som si dala tetovanie, odkedy nepijem. Takže keď nebudete piť týždeň, okamžite na tetovanie. Odkedy nepijete, dobre? A už potom vlastne sa na to nemôžu vykašľať, keď už budú mať už kerku. Už budú obrendovaní. Ale ja mám bývalého výteto, ale po, chvíľaj ma. Posunie to posunúť dozadu, lebo ma to drbne stále. Ja mám tetovanie bývalého, aby vysrala som sa na neho. Tak, čo, to mám brečtan? Mám nejaké pavučiny z brečtanu. Yes. Viete, lebo toto je mix umelého a živého brečtanu. Toto je remix. Takže... Poďme sa odfotiť. Poďme. Ešte, kým mi držím make-up. Ahojte, Ježiš. Na sklej.